Románku, Paulus. Nakonu, makajú chlapci, budú pripravení. A ty tu, že ti behajú kamo aj od kokot. Jo tam kamo robili iba drepy. Takto pred ranným tréningom sme si dali kávičku s Jokim. Joky, akú si si dal kávičku? Presko. Také, bez mliečka, hej? Bez mliečka. Či s mliečkom? Mliečkom. S mliečkom si si dal, dobre, dobre. A Joker, ty čo si si nedal žiadnu kávičku? Ty nepiješ takto kávičku, hej? Nepijem kávičky, ale už som si dal monsterika. Ale monster na ráno bol. Monster na ráno bol. Takže kofeín si nechal. Dobre, dobre, super. Ja som si dal takéto, takú ľadovú kávu bez mlieka a bez cukru. A nejaký keksíček tam padol. Románku, Paulus. Makajú, makajú chlapci, budú pripravení. Joky. Starý dobrý Joky bomby. Hodníko, dávaj, dávaj, dávaj. Výmena, pome, pome, pome. Na tomto mieste sme stiahli Marekovi Luščakovi tie nohovice, čo ste mohli vidieť v jednom videu. Po tréningu takéto smuty a izofrujtík. Natoč outfit check. Takže outfit check, tentokrát Joker. No. Čo máš na sebe povedať? Chicago Bulls reprezent, hej, Michael Jordan, Dennis Rodman a podobne. Pre zmenu New York Yankees, trošku baseball, Under Armour ako správny športovec a rozjebané Six Silk šlapky. Čiže Jordan, Nike treba zásobovať nejakými šlapkami. Muay Thai Space píšte. Vidíš tu? Alebo nejaké Jordan, Nike, budú Muay Space. No ale tak zatiaľ, vieš, môžu niečo poslať, neplňujem sa. Dobre. A Joky, ty ako by si zhodnotil svoj outfit dnešný? Ja, bolme, Hilfiger tričko. Od sponzorov kraťasy a Kelvin a Maxi sponzorovať a môžem sláčiť. Kelvin Klein, hej? A od Dracula okuliariky. Dracula edition, yes. My máme inak jedného ambasádora v gyme, Kelvin Klein. Mareka Lusčiaka, ktorý je teraz bohužiaľ zranený a nie je tu s nami. Vás? No poď. Čaukúček môj. Zatiaľ si pijem ISO, ale čo sa týka mojho outfitu, tak Boston Celtics. Reprezent. Reprezent. Takisto aj kraťasky. Boston Celtics Nike Edition. Toto zelené Jordan šlapky. A Shaquille O'Neal reprezentačné tričko USA. Teda dresy. Zatiaľ nemáme dostupné dresy v mojej space, tak preto musím reprezentovať iné. Ale chystáme veľmi veľké pecky, čo sa týka letnej kolekcie a budú súčasťou aj dresy, takže majte sa na to tešiť. Super kvalita bude. To je z môjho outfitu asi všetko, lebo keďže je takto horúco, tak si nemôžem to ani toho veľa na seba dať, ale takto to vyzerá nejako. Zelená farba, lebo zelená je dobrá. Čo je zelená, to je dobré. No a tu je naša ubytovňa veža. A ako môžete tam v pozadí vidieť, čo približím, tak sme boli ojebaní. Boli sme troška oklamaní a obelstení, lebo píše tam, že noc 5 euro a my sme platili 11, tak neviem, či máme nejaké VIP apartmány, ale ako ste mohli vidieť. Takže hlásime sa znova z ubytovania tohto. Takže Joky išiel do sprchy. Uvidíme, koľko karfiolov prinesie naspäť. Ale aspoň som to tu povylepoval. Tu na jedna, tu na druhá a tu na tretia. Ideme pozrieť holubov na balkón, ktorí tu s nami nažívajú. Čo vlastne, ako sa majú? No. Holuby sú v pohode.
No a to sú ďalší. Sú tzv. Strážcovia. Je tam na konci. Takže ubytko veľmi, veľmi dobré. Takzvané bojové podmienky. Čo si myslíš o tomto ubytku, Joker? Môžeme aj nadávať? No, dajme tomu, že hej. Je to na piču. Hlavne na piču. Toto mám, na tomto mám, na tomto som spal. 11 eur za toto. Dieravá plachta, zastrčku tu nemám. Je to úplne na piču. Zregeneruješ to poriadne. Hm. Je to v piči jednoducho, pozrite sa, vie to na to, že tá podlaha to je, čo to je, kamo? Môžeme pogýrať. To je celé na piču, prosím. A vie to podlaha. Čas. Prestávka 40 sekúnd. Dobrá prestávka. Popič. Zregenerujem. Nezačali ste na minútu tie prestávky? Jedna strana má minútu, lebo on ustal. Vy ste skončili. Čiže pre nich to vychádza minúta. Chvíľku veľa kopať. Potom vreci veľa kopať. Chalani, ako sa cítime? Ja osobne výborne. Joky? Skvelé, skvelé kamene. Romanko? Dobre, budú pripravení, chlapci. Vady? Vynikajú. Takže. Anči? Super. O, piči. Fuj. Môžeme sa aj skúpať teraz. Čo vidíš? Príjem doma, ako tu reska, ty dobre. Žena ti rád donosa, či si bol vlastne tu? Po výžnom tréningu takto. Kvalitný obedík. Tajský tréning, tajské jedlo. No, je to že vraj tajská reštaurácia, ale ty to ako Tajci moc nevyzerali. To je polievka proste. Polvecová. Tuto s chalanmi, takto na pláži Joky. Po tréningu oddych troška treba. Zadná. Povolíš, ešte jedna zadná. Lakeť. Lakeť. Potiahni mi ruku. Joker is spečený. Fašírka. To je pán tréner a buddy. Ahojte chlapci. Ahoj. Spečený Joker zase. Stále na mobile samozrejme. Závislý. Treba ho poslať na liečenie troška. Tréner sa zranil, kámo. Predná zadná hák, strana hák. Zadná. Do toho predný hák. Zadná. Na low kick, hug low kick. Zadná, predný round kick. Dva round kicky, zadný lakeť. Koleno predné. Lakeť. Strana. Round kick. Jasné. Takže predná tip. Teraz predná, naznačuješ. To je ona. Ona. To je. Tuna je ocínko, ocínko už volá s rodinkou, tu, takže, no a tu máme psíka, prišiel sa schladiť k nám, ahoj. A čo pozeráš? No hádaj. Smejka tam tu lienku?
Oj, jemi. Krása. Chalani, čo ste si dali? Frapečko bez cukru. Frapečko bez cukru? Dobre. Janči, čo si dal ty? Frape. Frape. Frapečko, do polovičky. Energi, potrebujem energiu. Presne, lebo... No také tri ešte, však pôjdu. No, taký monster jeden určite ešte pôjde, keď nie dva. Jedna, low kick. Hug low kick. Zadná, predný hug low kick. Vyhug hug low kick. Predná, predná. Zadná, povol, zadná. Hug low kick. Jedna. Jedna. Predná, zadná, hug. Zvedak, hug. Zadná. Predná, zadná, predná. Predná, povol, predný hug, zadná. Posledný tréning za nami. Ďakujeme, pán tréner. S radosťou. Aj na budúce. Joky. Ďakujem pekne. Jokeris. Ďakujem pekne. Ďakujeme trénerovi. Vidíme sa o týždeň, pán tréner. Tak, vystriť si na DFN-ko. A tak. Ahoj, ježe.